Vítajte v rezidencii Hažín, kde spúšťame druhú etapu výstavby z brusu nových rodinných domov, už aj s možnosťou financovania hypotekárnym úverom. Nachádzame sa na terase, ďalej pokračujeme do veľkorysej dennej časti, prepojenej s kuchyňou, 2 kúpeľne, 3 samostatné spálne a záhrada. Zastávaná plocha domu 140 m2, terasa 55 m2 a pozemky na výber od 595 po 628 m2. Táto nová ulica v Hažíne s novými prípojkami bude dokončená aj s asfaltovou prístupovou cestou. Ďalšie informácie o projekte nájdete na našej stránke realityzemplín.sk. Tak sa majte fajn a vidíme sa na obhliadke.